Toto video je o najdôležitejšom ľudskom zmysle, ktorým je zrak. Príbeh sa začína v roku 2017, kedy sme sa vydali na motorke, teda pionieri do Afriky. Bol som krátko zraký a nosil som okuliare, ale rozhodol som sa, že si ich na túto cestu nezoberiem, aby som ich nestratil alebo nerozbil. Namiesto nich som mal 5 mesiacov fotoaparát a len pri pohľade cez jeho optiku som videl pred sebou ostrý obraz. Po návrate domov som si okuliare rozbil. Bum. Tak som začal rozmýšľať, ako tento problém odstrániť a znova vidieť. Mal som na výber z troch možností. Kúpiť alebo opraviť okuliare, nosiť kontaktné šošovky, alebo podstúpiť laserovú operáciu. Pri každej možnosti ma z dlhodobého hľadiska zaujímala celková cena, praktickosť a dopad na planétu. Cena okuliarov pri kúpe nových rámov a skill každých niekoľko rokov môže byť vysoká, preto dostávajú dve oči z piatich. Nie sú praktické, zle sa v nich behá, v zime sa zahmlievajú, treba ich čistiť a starať sa o ne. Jedno očko. Z času na čas potrebujete nové dioptrické sklá a rámy, ale na osobu to nie je obrovské množstvo. Dopad na planetu hodnotím stredne, troma očami. Kupovanie kontaktných šošoviek po dlhé roky vás môže vysť poriadne draho. Za celkovú cenu dostávajú teda jedno oko. Šošovky z očí nepadajú a počas dňa by ste o nich ani nemali vedieť, ale musíte ich nosiť so sebou a starať sa o ne. Tri oči za praktickosť. Dopad na planétu sa môže zdať zanedbateľný, ale pri obrovskom počte použitých šošoviek za život môže byť citeľný. Dve oči. Cena laserovej operácie je najvyššia, ale väčšinou je to len jednorázová investícia, preto dostáva tri oči. Je to najpraktickejšie riešenie, lebo okrem dočasného kvapkania do očí nemáte čo riešiť. 5 očí. Po zákroku miniete niekoľko fľašiek s kvapkami a po rokoch vám zostane len spomienka. Preto dostávajú 5 očí. Okrem porovnávania možností som mal svoje podmienky. Chcem chodiť na nuda pláž bez jediného kúsku oblečenia a byť totálne slobodný. Chcem, aby ma počas jazdy na motorke v prilbe nič netlačilo a aby som pri skákaní z mostu videl ostro. Milujem slobodu a praktickosť a Vianoce boli za rohom, tak som si chcel podarovať ten najlepší darček. Perfektný zrak s laserovou operáciou. Zostala už len jedna vec, na ktorú som zabudol. Čo, bojíš sa? Ty vole, cítim sa ako pred maturitou, možno horšie. Nenávidím, keď sa hoci len dotknem oka a operácií sa fakt bojím. No a pri takomto type operácie je pacient celý čas hore a vníma, čo sa s ním deje. Marek, táto miestnosť sa volá kvapkáren. Inak zaujímavé, že ti dali podpísať nejakú zmluvu človekovi, ktorý nič nevidí. Ja sa o tom vás nečítam. No ani to nemáš ako prečítať. Treba si zrekapitulovať fakty. Robí to veľa ľudí, je to bezbolestné. Ale inak sa to dá prežiť. Je to v hlave všetko. Aj tie oči sú v hlave. Je to tu a tu. Čo ti tu ukazujem teraz, Marek? Povedz. Antikvariát. Stačí naliať. Tesne pred operáciou ma čakajú posledné vyšetrenia, nastavenie dioptrií a znecitlivenie očí kvapkami. Nechcete nejakú tabletku? Ani raz som sa nepýtala, nejakú tabletku netreba? Dobre. Ja by som tiež si dal. Nejakú tabletku trošku na opokojenie. Nie ste v nejakom strese, nebojte sa, nemáte nejaký strach? Trošku nie. Hej. Hneď ako kvapky zaberú, môžeme ísť na to. Marek, máš 4 ženy okolo, môže byť šťastný. Recept na operáciu lasek znie nasledovne. Najprv musíme oddeliť epitel oka od rohovky. To urobíme aplikáciou roztoku na očko. Epitel sa uvoľní a šups, dáme ho bokom. Na niekoľko sekúnd si môžeme oddychnúť, lebo teraz to za nás preberá laser.
Hneď potom hydratujeme rohovku. Epitel vrátime na miesto. Oko hydratujeme a nakoniec priložíme ochrannú kontaktnú šošovku. Rovnaký postup opakujeme pri druhom oku a sme hotoví. Na ten laser, pekne normálne, tak ako pod vodou. Dobre, budem. Prešli už 3 hodiny od operácie a zatiaľ sa cítim úplne v pohode. Nič ma nebolí, neškriabe. A som ubytovaný u jedného Čecha cez Airbnbčko v Martine. Zajtra idem na kontrolu a opäť nimi budú vyberať šošovku. Tak som si povedal, že si spravím taký predvianočný čas v Martine. A tu za mnou som si pripravil takú výbavičku, ktorá by mi mala pomôcť prežiť toto pooperačné obdobie. Vreckovky na uslzené oči, rôzne kvapky do očí, slúchadlá na hudbu a audioknihy, slnečné okuliare na ochranu pred svetlom, moja jediná a najkrajšia sklenená fľaša na vodu, vitamín C na hojenie rohovky a rôzne prostriedky na tíšenie bolesti. Skoro 6 hodín od operácie. Neviem, čím to je, ale stále ma nič nebolí. Možno je to tým Novalginom, Ibalginom, Lexaurinom a pivom. Alebo všetkým dokopy, Boh vie. Uvidíme ako zajtra. Máme prvé ráno po operácii a ide sa klasicky kvapkať. A už aj na to kvapkanie si pomaly zvykal. Až na to, že mám červené oči a som trochu citlivý na svetlo, som celkom v pohode. Uvidíme, čo na to povedia na kontrole. Dobré ránko. Do toho sivého kresla. Že nejaké veľké bolesti alebo niečo nemám vzťahno? Žiadne. Dobre, pán Duránsky, vyzerá to fajn, tak ako zvyčajne na druhý deň. Ak by boli nejaké ťažkosti, treba nám volať. Inak budete mať kontrolu v sobotu, vtedy by sme aj vybrali kontaktné šošovky. Prvá kontrola dopadla na jednotku. Cítim sa veľmi dobre, mám to aj na papieri, je to biele na čiernom. A nasledujúce dni budem. ...24 hodín od operácie, mám plný nos a nechcem vidieť ani trochu svetla. Hneď ako si otvorím oči aj s týmito okuliarmi, tak je to strašne citlivé. Ale inak fajn. Dobré ráno, táto druhá noc bola zaujímavejšia. Už táto vreckovka to nezvláda. Slzili mi oči dosť. Trochu ma pýchajú oči. Dá sa to vydržať. Je to trochu nepríjemné. Nič ma neškrabe, nebolí, nepichá. Jedine som ešte stále citlivý na svetlo. Vidíme sa zajtra ráno pri výbere šošoviek. Ďakujem pekne. Za malo. Pekný deň. Aj prešli 2 týždne po operácii a ja konečne vidím! Ten zrak ešte nie je úplne dokonalý, bude sa to vyostrovať ešte asi pol roka, ale už teraz si môžem užívať výhody tohto života. Napríklad, už z diaľky vidím, aký autobus prichádza a nezdravím cudzích ľudí na ulici. Čau, Peťo! Je to Peťo? Prepáčte, pani, ja som slepý, nevidím naozaj. Od operácie ubehlo presne pol roka a môj život sa zmenil o 540 stupňov. Vidím skvelé a jediné okuliare, ktoré musím nosiť, sú tie slnečné. Do komentáru pod videom označte niekoho, komu by ste dopriali perfektné videnie a jeden z vás získá tieto hodnotné ceny. Poukaz na komplexné očné vyšetrenie,
50-eurovú zľavu na laserovú operáciu očí a jednu vstupenku na náš film Afrika na pionieri v sieti kín Cinemax. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu. Tvoju očnú vadu bola ideálnou voľbou operácia typu LASIK. Informujte sa u svojho očiara a očiarníka, či ste vhodný adept na niektorý typ zákroku.